Podcast vydavateľstva Absint. Príbehy pre 21. storočie. Za spevom sirén. Vo chvíli, keď na Ukrajinu dopadnú prvé bomby, keď z tankov vystúpia prví ruskí vojaci prekvapení, že ich nikto nevíta s otvorenou náručou a civilisti sa prvé hodiny krčia v pivniciach bez svetla, sa dáva časť Ukrajiny na útek do bezpečia. Na hraniciach Slovenska, Poľska, Rumunska, Maďarska i Moldavska sa pred očami dobrovoľníkov odohrávajú srdcervúce scény lúčenia sa. Vojna v priamom prenose. Dnes sa na chvíľu pristavíme pri tomto období z prelomu februára a marca 2022 a pozrieme sa, čo sa udialo s ukrajinskými mužmi, ktorí nemohli prekročiť hranice spolu so svojimi rodinami. V prvom rade však získame trochu inú perspektívu, pretože všetky tieto problémy museli riešiť aj v iných krajinách. Nachádzame sa na moldavsko-ukrajinskej hranici. Podobne ako na Slovensku je tu mnoho stánkov, aktivistov, ktorí prišli z rôznych častí krajiny, dokonca z Rumunska. Prenesieme sa preto do malého Moldavska, ktoré bolo v tom čase celou situáciou ohrozené najviac. Ja som Kristýna Chrenková, redaktorka RTVS. V štúdiu je so mnou reportér Tomáš Foro, s ktorým sa vydáme na moldavsko-ukrajinské hranice, ale aj do separatistického regiónu Podnestersko. A to presne v momente, keď hrozilo vypuknutie širšieho regionálneho konfliktu ďaleko za hranicami Ukrajiny. Vítaj Tomáš. Ahoj. Keď si spomeniem na február a marec 2022, tak si spomeniem predovšetkým na jedno slovo, ktoré toto obdobie vystihuje, a to je solidarita. Ako si na toto obdobie spomínaš ty? Ja som sa vydal na hranice presne 24. februára a to nebolo kvôli tomu, že vypukla vojna. Ja som tú cestu plánoval už asi týždeň alebo 2 týždne, už som vedel, že bude zle a nevedel som kedy, nikto to nevedel. A mal som kúpenú letenku, ale presne 24. februára ráno, keď som sa zobudil, tak vlastne Ukrajina uzavrela svoj vzdušný priestor a všetky lety boli zrušené. Takže som sa vydal na hranice vlakom a chcel som potom pokračovať ďalej dovnútra Ukrajiny, ale keď som sa dostal vlastne na Vyšné Nemecké, na hraničný priechod s Ukrajinou, najväčší slovenský, tak som vlastne pochopil, že moja úloha je vlastne zostať tam. To bolo preto, že už tých 6 hodín cesty, ak som išiel vo vlaku, tak začal dostávať desiatky, potom stovky správ, telefonátov a všetkých možných komunikácií s mojimi známymi priateľmi, ale aj s ľuďmi, ktorých som v živote nepoznal, ktorí sa nejakým spôsobom dostali k môjmu kontaktu a vedeli, že hovorím po rusky, že viem nejakým spôsobom pomôcť a všetci mali jedinú otázku, že či im viem ako pomôcť. Takže ja som tam ten večer som si pamätal, že som si prenajal auto a išiel som tam a zrazu tam som bol v šoku z toho, že tam nikto nebol, že bolo úplne prázdne. A ja som nevedel, čo sa deje, ale vedel som, že naozaj 10 000, 100 000 a potom aj milióny ľudí sa pohli našim smerom. To znamená 24. februára 2022 večer? Presne tak. Nikto ešte nebol na hranice. Okay. A to bolo čosi, ja som nerozumel, prečo sa to deje, prečo nikto neprišiel, ale všetci ľudia, s ktorými som bol v kontakte, ktorí boli v Ukrajine, ktorí smerovali k nám, hovorili, že stále idú, len boli v obrovských zápchách a to sa napokon ukázalo byť presne dôvod, prečo tá veľká utečenská vlna, ktorá k nám napokon dorazila, prišla až o 2 alebo 3 dní neskôr, pretože keď sa celá krajina zrazu pohne jedným smerom, tak celá komunikácia jednoducho skolabuje. A to sa presne stalo od východu z Kyjeva, z veľkých miest, až po hlavne tie diaľničné ťahy, ktoré sa mimochodom, tá hlavná cesta, diaľnica na Dolbovo a na Slovensko sa dostala takisto pod delostreleckú palbu ruských vojakov, ktorí tam začali ostreľovať bežné civilné auta so samopalom a zabíjať rodiny s deťmi, ktoré prechádzali. A ľudia sa snažili takisto utekať aj bočnými cestami, ale tie sa tiež veľmi rýchlo zapchali. Čiže jednoducho sa stalo, že cesta, ktorá normálne trvala 8 alebo 10 hodín, zrazu zmenila na peklo, ktoré trvalo 3 dní, v niektorých prípadoch ešte dlhšie. Takéto obrovské množstva ľudí zrazu nemali kde bývať, nemali kde sa prespať, nemali čo jesť, nebol už ani benzín, pretože všetci to vykúpili a zásobovanie pochopiteľne tiež nefungovalo. Takže toto bola situácia, v ktorej som sa ocitol a vlastne keď som tam začal potom chodiť druhý a tretí deň, tak to sa zrazu radikálne zmenilo. Už myslím, že na tretí deň, keď som tam prišiel, tak to už bolo naozaj absolútny chaos a tam som si začal uvedomovať celú tú váhu toho, čo sa vlastne deje, čo sme ešte asi nikdy nezažili, možno čas druhej svetovej vojny, ale odtedy asi nie. Rýchlo odfotím, aby oni vedeli, že kde sme to nehali, aby... Reky nemáme, my máme iba jedno hygienické potreby a... Myslím, že áno. Keď tu sú ešte rúška... Rúška sú už dobre. Rúška dáme ku hygienickým.
Bolo ešte pečivo nejaké. Chlapi, vy ste tu ako našli? Prosím? Vy ste tu ako našli? Prišli sme. Ale prečo? Chceme pomôcť. Ste z Nitry? Áno. Áno. To je ďaleká cesta. Je. Veľa šťastia. Keď zrazu na tej malej dedinke tam vidíš tisíce, 10 000 ľudí a prichádzajú tam Slováci, Česi, bežní ľudia, každý so svojou troškou, s nejakými stanmi, jedlom, odvážajú za vlastné peniaze všetkých do bezpečia. Toto bola tá situácia, ktorá som tam zrazu musel čeliť a ja som tam zostal asi týždeň a pomáhal som, takisto som vozil ľudí a nosil som humanitárnu pomoc a v tom momente som si akoby nejak povedal, že ak chcem začať pokrývať tento konflikt, začať rozprávať o Ukrajine, tak že v prvom rade musím počkať, kým tá Ukrajina príde k nám, lebo toto je to najdôležitejšie. Dobrý večer, пожалуйста, вы говорите по-русски? Да, говорим. Откуда вы приехали, пожалуйста? Закарпатье. Закарпаття. И сколько вам было нужно ждать в очереди? От 2 часов. Od 2 časov, a je to bystro. A ja si dnes myslím spätne, že to bolo veľmi správne rozhodnutie, pretože to, čo sa dialo na našich hraniciach, to bolo vlastne súčasťou toho príbehu tej vojny. Že to nebolo len, že tam si niekto bojuje a toto sa nikoho netýka. Že to bolo naozaj že absolútna súčasť toho všetkého. A príbeh tých ľudí, tých Utečenkyň, ktoré k nám prišli, ktoré u nás stále žijú, no to je tiež akoby dodnes príbehom Ukrajiny, ukrajinskej spoločnosti. Veď rok po invázii bolo mimo Ukrajiny, ak si dobre pamätám, myslím, že 8 miliónov ľudí. To je že obrovské množstvo populácie. Že dejiny z ukrajinskej spoločnosti sa dnes píšu nielen v Ukrajine, ale aj v Poľsku, na Slovensku a v západnej Európe, pretože tam je že obrovská časť tej spoločnosti. Často sú to najmudrejší, najschopnejší ľudia, alebo ich ženy a deti. A preto som rád, že som ten príbeh videl od začiatku tam. No a ukazuje sa, že to je obrovský problém, že tí ľudia neustále zostávajú vlastne za hranicami, pretože po ekonomickej stránke vlastne Ukrajina tých pracujúcich ľudí potrebuje, aby zaplatila napríklad novú mobilizáciu, veď napokon aj prezident Volodymyr Zelenský hovoril nedávno vlastne pri tom spore, koľko mobilizovaných by teda nakoniec naozaj malo byť, že jedného vojaka mobilizovaného zaplatí 6 pracujúcich ľudí, ktorí odvádzajú dane. Takže utečenci a to, koľky zostávajú za hranicami, teda je to otázka nielen teda odlivu mozgov, ale aj celej ekonomickej situácie krajiny, ktorá nemá peniaze platiť tých nových mobilizovaných. Nie, kým nedostane od západu adekvátnu pomoc. Ak sa tá pomoc nejakým spôsobom v úvodzovkách stratí, tak iným spôsobom to nemajú ako zaplatiť, pretože tam nemajú dostatok ľudí, ktorí by daňami zaplatili. Áno, ale toto nie je len problém toho, že tam nedostatok ľudí pracuje, pretože v Ukrajine, ja už nepamätám si presne tie čísla, ale obrovská časť ukrajinskej ekonomiky prestala existovať. To sa rozprávame o tisícoch firiem, ktoré prestali fungovať, o pracovných príležitostiach, že tam je naozaj nezamestnanosť. To ľudia, keby sa teraz všetci Ukrajinci vrátili produktívnu veku, keby sa vrátili do Ukrajiny, tak tí ľudia nemajú z čoho žiť. Tam pre nich nie je práca. Takže to nie je také úplne jednoduché. A takisto, keď rozprávame o utečencoch, ja som mal na mysli najmä ženy a deti, lebo v Ukrajine od 24. februára popoludní prezident Zelenský vyhlásil výnimočný stav a jedným z prvých dekretov takisto vyhlásil všeobecnú mobilizáciu. Всі молитви українців з нашими військовими. Віримо у них. Дбаємо про них. Захищаємо нашу державу. Ніч буде важкою, дуже важкою, але буде ранок. Čiže všetci bojaschopní muži vo veku od 18 do 60 rokov vlastne nemajú právo opustiť územie Ukrajiny a plus nejaké ďalšie profesie, ktoré sa týkajú žien. Neviem, či to nie sú medici, už si presne neviem, ako to je, ale sú tu isté kategórie ľudí, ktorí by nemali odchádzať. Takže títo muži, to je akoby úplne nový a široký problém, o ktorom sa asi dnes ešte budeme rozprávať, že čo tí muži v produktívnom veku vlastne u nás robia. Keby podľa správnosti vlastne ich by ani nemali pustiť za hranice. A tu sa vlastne dostávame k problémom mobilizácie, k problémom Ukrajiny ako štátu, ktorá nie je schopná presadzovať svoje vlastné zákony, ktoré tento proces mobilizácie tiež trpí tým, že mnoho ľudí jednoducho platí úplatky za to, aby mohli utiecť, aby nemuseli bojovať, aby sa dostali do bezpečia k nám a aby tu vlastne žili. Len to legislatíva, ktorá pomáha utečencom na Slovensku aj v Poľsku, ona bola robená, jej duch je v prvom rade namierený na pomoc ženám a deťom a nie na mužom v produktívnom veku, ktorí by mali doma čakať, či ich akoby povolí
volajú do armády, aby mohli bojovať. Oni to zrejme hrajú skôr teda na to, že tu už boli pred inváziou. Oni sa netvária nejako, pretože na Slovensku sa už, keď chodíš z Ukrajiny a ty sa nejakým spôsobom dostaneš cez ukrajinskú colnú kontrolu, ak ťa vypustia, ak si to nejakým spôsobom vybavila, tak na slovenskej strane sa ťa už nikto nebude pýtať, čo tu vlastne robíš. Ty máš právo, máš platný pas, ti dajú pečiatku, dostaneš a máš, neviem koľko, 3 mesiace alebo koľko majú na pobyt bez problémov a tu sa ich nikto na to nepýta. To je naozaj problém toho, že ako je možné, že sa títo ľudia dostali cez ukrajinské hranice do zahraničia a je to problém Ukrajiny, ukrajinských orgánov, ktoré nedokážu vymáhať spravodlivosť. Toto spôsobuje obrovské napätie aj v ukrajinskej spoločnosti. Na jednej strane je pochopiteľné, že matky, manželky, dcery a sestry nechcú svojich manželov, bratov, otcov púšťať a nechcú, aby zomreli a nikto nechce, aby zomreli. Ale na druhej strane ďalšie tisíce toto robia a keď je krajina v takomto bytostnom ohrození, tak niekto bojovať musí. A sú tu akoby, sa to stierajú tieto dva problémy, tieto dve potreby. Na jednej strane, že každý má právo na zachovanie svojho života a chrániť si svoj život a nemôžete nikoho nútiť bojovať a zomierať. A na druhej strane, že podľa platných zákonov v Ukrajine tí ľudia nemajú čo robiť u nás. Oni majú byť doma, mali by dodržiavať zákony krajiny, ktoré žijú. No dobre, ale pokiaľ tu boli napríklad pred tou totálnou vojnou, tak čo s nimi? Oni sa sem nedostali, akože po 24. februári. Ja rozprávam o ľuďoch, ktorí sa sem dostali. Samozrejme, že boli tu 100 000 ľudí a najmä v Poľsku, ktorí tu žili už predtým, ale ja hovorím naozaj o 100 000 mužov, ktorí prišli po invázii, ktorí prišli už po vyhlásení mobilizácie, ktorých podľa správnosti nemali hranice. Takže tu máme vlastne dva obrázky. Jeden je ten, že po celodennom alebo po 2 dňoch cesty celých rodín na hranice sa musia muži rozlúčiť so svojimi ženami, lebo si to nevybavili, nikto ich cez tú colnicu a cez tú hranicu nepustí a jednoducho aj ty si tam videl XY takýchto srdcervúcich obrazov a tak ďalej. A vlastne tie rodiny ani nevedia, či sa vôbec niekedy ešte stretnú a naozaj v tých prvých dňoch je to naozaj také všetko fatálne a veľmi konečné. Áno. A na druhej strane sú tu tisíce, 100 000, ako hovoríš ty, mužov, ktorí za pár tisíc eur alebo dolárov si kúpili tú slobodu niekde na západe. Áno, na začiatku to bolo všetko, presne ako si ty povedal, to bolo všetko také oveľa živelnejšie. Mnohí ľudia to ani nevedeli, alebo to vedeli, asi si neuvedomovali, že to bude takto vyzerať, že prídu vlastne na tú colnicu z ukrajinskej strany a zrazu im ten uniformovaný nejaký vojak alebo colník im povie, že nemôžete ísť ďalej, že vaša manželka, deti môžu, ale vy nie. A tí ľudia majú, samozrejme okrem toho hrozného emocionálneho náboja, ale že takrát sa nemajú vlastne na výber dve možnosti, alebo sa ten muž ich tam sa s nimi rozlúči a s vedomím, že aspoň oni sú v bezpečí, sa vráti domov, alebo mnohí ľudia sa rozhodli, že nie, že vlastne oni zostanú spolu a jednoducho sa otočili a išli domov všetci. A potom boli vtedy ešte tieto korupčné schémy veľmi nefungovali tak prepracovane, ako je to dnes. Dnes sa to všetko deje cez odvodové komisie, cez vojenských lekárov, ktorí vám dajú modrú knižku, ktorí vám napíšu, že vám niečo, že trpíte na nejakú chorobu, ale vtedy takíto ľudia zúfali, ktorí si na tých hraniciach uvedomili, že sa vlastne nemôžu legálne dostať. Oni sa často snažili prejsť cez zelenú hranicu. A to sa dialo na Slovensku, to dialo v Maďarsku, v Poľsku, ale keď som prišiel do Moldavska, tak v Moldavsku to bolo, som sa rozprával s niekoľkými úradníkmi z Organizácie spojených národov, kde vlastne si uvedomili, že každý deň tam prechádzajú stovky mužov, ktorí idú cez les. Keď ich chytia, tak ponúknú nejakému hraničiarovi pár $1000, ktorí už na to boli aj sadzby dokonca, ak si dobre pamätám, vtedy to stálo okolo $4000, že ste dali a pustili vás ďalej a ste prešli vlastne z Moldavska do Rumunska a potom sa už vlastne vás nikto nepýtal, že čo tam robíte. Takže to bolo také živelné, že v tom čase sa naozaj ľudia snažili, jednoducho išli ďalej od tej colnice, pár kilometrov, viezli do lesa a snažili sa prejsť za tú slobodu za svojou rodinou takto. Ale vieš, ako ja stále nad tým tak uvažujem, z takého čisto ľudského hľadiska mi to príde naozaj pochopiteľné, ospravedlniteľné a normálne, že človek sa snaží vyhnúť tej mobilizácii. Že keď si predstavím takéhoto bežného chlapa, proste nejakého napríklad ajťáka, alebo ja neviem, právnika, niekoho, kto robí s počítačom, alebo nikdy akože naozaj napríklad fyzicky nepracoval. Neviem si predstaviť tú obrovskú paniku, ktorá musí každého takéhoto človeka, muža zachvátiť v predstave, že mal by byť niekde poslaný, možno bez výcviku a že v zásade tam ide na istú smrť a ja stále opakujem naozaj, však tiež pokrývam tú vojnu rokuce a vravím, že si neviem predstaviť Slovákov na mieste tých Ukrajincov, že ako keď sa napríklad tá vlna
dezinformácií, že treba podpísať nejaký papier, aby... Že nebude slúžiť v prípade, áno, v prípade nejakého konfliktu. To boli 10 000 ľudí, čo to podpísali a ďalšie 10 000 o tom uvažovali a nikomu nenapadlo automaticky keby to tu bola vojna, tak idem obraňovať svoju vlast. My taký skrátka nie sme, nemáme ten historický nejaký prežitok, alebo ako by som to povedal. Ja ti rozumiem a ja samozrejme si uvedomujem, že tá hrôza po tých ľudí musela byť obrovská a na to neexistuje jednoznačná odpoveď, na to neexistuje riešenie. To si každý nejakým spôsobom musel sám so sebou vyriešiť, so svojím svedomím, so svojím okolím. Ja si tiež uvedomujem, že ľudia, ktorí takto postúpili, oni sa potom stali aj nejakým spôsobom predmetom pohrdania, posmeškov vo svojom okolí tých ľudí, keď viete, že ten chlapec sa zrazu dostal, ktorý má 25 rokov, je zdravý, silný, pevný a potom si zrazu dáva selfiečka z Talianska alebo zo Slovenska a všetci jeho susedia sedia niekde v zákope, tak tá ulica to cíti. Tí ľudia, tá rodina sa stáva ako keby takými vyvrhelmi. Na druhej strane, aby sme nemali tiež nesprávny obraz, že obrovské tisíce mužov v momente, ako vypukla vojna, oni naopak stáli pred odvodovými komisiami a čakali, kým dostanú zbrane. A dokonca som počul o prípadoch vo Lvove, že sa platili úplatky na to, aby im dovolili bojovať, pretože bolo toľko ľudí ochotných ísť do boja, že Ukrajinci to nezvládali, že mali dosť. Že vtedy to nebol problém, ale dnes sme už úplne inde. Україна, рідна земля мати. Господь, Отець наш Небесний, благословіть. Благословіть! Ja idú znищувати! A mnohí ľudia sa aj vracali práve z krajín, kde mohli zostať, akože to boli autá, ktoré išli opačným smerom na východ, aby prekročili tú hranicu smerom na Ukrajinu a mohli byť odvelení. Presne tak, takže opäť, že aby sme nemali nesprávny obraz o tom, čo sa dialo na Ukrajine, že ja som dokonca presvedčený, že drvivá väčšina ukrajinských mužov chcela bojovať a neutekala pred nimi, že tento jav, o ktorom sa rozprávame, to sa nedialo na takú masovú škálu, ale dialo sa to, deje sa to dodnes. A dnes je to podľa mňa oveľa väčší problém, pretože prvotné nadšenie, tie prvotné rady pred odvodovými komisiami zmizli. Nevieme, koľko zomrelo ukrajinských vojakov v tejto vojne. Ukrajinská vláda, armáda z pochopiteľných dôvodov to nezverejňuje, ale vieme, že sú tie straty desivé, sú obrovské. Asi nepoznám rodinu v Ukrajine, ktorá by nemala niekoho zo svojich členov, ktorý nejakým spôsobom neutrpel, či už padol vo vojne, alebo zničil dom, alebo niečo takéto, že tá vojna sa týka naozaj absolútne každého. A vidíme, akým spôsobom mobilizuje Rusko. Očakávame, že bude mať teraz ďalších 400 000 vlastne ľudí, ktorí budú opäť schopní bojovať proti Ukrajine a Ukrajina musí robiť to isté, musí mobilizovať. To sa inak nedá. Jednoducho tie počty nepustia a Ukrajina niekde tých ľudí potrebuje. Od niekiaľ získať potrebuje bojovníkov, mužov. A dnes to nadšenie už opadlo. Dnes už všetci veľmi dobre vedia, čo to znamená ísť do tej vojny, že to nebude pozeranie sa a natáčanie si s mobilom, ako Bayraktar odpaluje ruské tanky pri Kieve, ale že to znamená život niekde v zákopoch na východe, v blate, v snehu, v ľade, ohlade, bez dostatku munície a vlastne čeliť celý čas nejakým celým vlnám útoku. Treba si uvedomiť, že väčšina ľudí, ktorých odvádzali v tom čase, to nebolo tak, že keď si bola ajťačka, bola si zvyknutá pracovať s počítačom, že zrazu ťa poslali do prvej línie, pretože v tom čase mali ešte dostatok ľudí, ktorí boli vycvičení profesionálov a ajťakov potrebovali na mnoho iných vecí, čiže dobre vycvičení profesionáli v rôznych odboroch z civilného prostredia, oni boli veľmi potrební a sú dodnes potrební presne ľudia s IT vzdelaním a skúsenostiami v práci, ako je radioelektronický boj, práca s dronmi. Dnes sa tá vojna začína byť neuveriteľne sofistikovaná a takíto ľudia, takíto odborníci sú strašne dôležití v tyle, na miestach, kde sa nebojuje, ale kde oni dokážu vlastne poskytujú nejakú podporu infraštruktúrnu a takisto tú takúto elektronickú podporu vlastne tým bojujúcim vojakom. No
toto som nejaké práve chcela povedať, že na začiatku tam bolo ešte veľmi veľa tých tzv. Atošníkov. Ešte z čias, keď Ukrajina bojovala iba v úvodzovkách na Donbase. Takže vlastne tam bolo veľmi veľa skúsených ľudí, ktorí potom padli často aj v Bachmute. Hej, že tam však za to myslím, že Sýrsky aj zložal strašne veľa kritiky, že ich tam nechal tak dlho. Takže to je asi ten problém, že na jednej strane dobre, aj Ukrajina má veľký potenciál nejakým spôsobom získať ďalších ľudí, ďalších vojakov, ale otázka je, že či má dostatok času na to, aby ich vycvičila, lebo tie výcviky musia trvať aspoň 3 mesiace, aby oni boli schopní bojovať, aby to nebolo tak ako v ruskej armáde, že tam pošlú absolútne nevycvičených mladých chlapcov, ktorí nikdy nedržali pušku v ruke, zbraň v ruke, hocičo v ruke a v zásade ich tam posielajú na smrť. Prejdime teraz k tomu Moldavsku a k tomu, že prečo si sa rozhodol vstupovať na Ukrajinu práve tadiaľto a keď si už bol vlastne v tom výšnom Nemeckom, prečo si iba neprekročil hranicu? V tom čase sa do Moldavska evakuovali mnohé diplomatické zbory a ľudia, ktorí pôsobili v Kieve, ktorých som poznal, analytici a výskumníci, diplomati, tak najčastejšie ich previezli buď do Poľska, časť z nich bola vo Lvove, ale mnoho z nich prešlo práve do Moldavska. Tam bolo mnoho výhod, aj vlastne cestná infraštruktúra tam bola pomerne dobrá, pretože ako sme už spomínali na severe, boli celý čas zápchy a boli celý čas pod odstreľovaním tie severné trasy. Na juhu to bolo oveľa bezpečnejšie. Takže ja som vedel, že v Moldavsku nájdem takéto informačné zázemie ľudí, ktorí vedia, poznajú situáciu, aká práve panuje v Ukrajine, ktorí sa odtiaľ práve vrátili, ktorí mohli poskytnúť veľmi cenné poznatky a rady, ako sa mám správať, ako mám postupovať, poskytnúť mi nové kontakty. Takže vlastne preto som sa rozhodol navštíviť Moldavsko a samozrejme veľmi dôležitým dôvodom bolo aj to, že v Moldavsku samotné sa stávalo nejakým spôsobom obeťou toho konfliktu. Zatiaľ sa tam nebojovalo, ale práve v čase môjho pobytu alebo trochu neskôr, už nepamätám presne, sa tam dokonca dohrali nejaké teroristické útoky v tom separatistickom Podnestersku, keď zaútočili na nejaké ruské vojenské inštalácie neznámi páchatelia. Celá krajina Moldavsko aj Podnestersko sa nachádzali v obrovskom takom politickom strese. Moldavská vláda bola taká nestabilná, nevedela sa, čo sa vlastne môže stať a stále panovali obavy, že tá vojna sa preniesie aj sem. Boli tie obavy opodstatnené alebo o čo išlo pri tých teroristických útokoch, lebo to si úplne, ak mám pravdu povedať, nepamätám. Neznámi páchatelia v Podnestersku zničili bombovými a dronovými útokmi, myslím, že vojenskú anténu alebo systém vojenských antén, ktoré mali na starosti vlastne kontakt miestnych ruských jednotiek s ruským generálnym štábom v Rusku. Bombardovali, myslím, že letisko a poškodili takéto strategické inštalácie bez toho, aby sa k tomu niekto priznal. Dokonca nejaké ministerstvo, to separatistické, bez toho, aby niekto vlastne vysvetlil, prečo sa to deje. Takže panovali obavy, že čo to vlastne znamená, kto to vlastne mohol spôsobiť. To dodnes nevieme. Ale keď sa pozrieme na tieto incidenty tak triezvo, tak možno sa domýšľať, možno mať podozrenie, že to bola práve Ukrajina paradoxne, pretože Rusko v tom čase nemalo prístup k tomu separatistickému územiu a nemalo asi ani veľmi dôvod tam začínať takúto nestabilitu. Naopak, ukrajinskí predstavitelia v tom čase opakovane nejakým spôsobom komunikovali, že sú ochotní, že sú pripravení vlastne Podnestersko dobiť. To Podnestersko leží priamo pri ukrajinských hraniciach a zrejme to aj považovali za svoju akoby bezpečnostnú hrozbu, ale v prvom rade oni sa snažili vlastne konflikt, ktorý sa odohral na ukrajinskom území, oni sa snažili presvedčiť Európu, že to je konflikt vlastne celého kontinentu, že to je tzv. Ukrajinizácia európskej bezpečnosti, že ten konflikt sa týka vlastne aj okolitých krajín, že to stáva regionálny konflikt. Takže opakujem, nevieme, kto to je a ja som veľmi nerad by som špekuloval, ale faktom je, že na týchto útokoch mohla mať záujem aj Ukrajina. Pamätám si, že presne v tom čase jeden z poradcov prezidenta Zelenského ponúkol Moldavčanom, že vlastne toto územie dobijú od Rusov a že ho vrátia Moldavsku a takéto isté akoby zvyšovanie napätia, ktoré nemalo úplne základ v realite, že by sa tie proruské síly naozaj nejak snažili destabilizovať situáciu alebo útočiť na Ukrajinu. Nič také sa nedialo. To práve akoby tento pocit sa mi zdá, že skôr spôsobovala Ukrajina. Rovnaké vyhlásenia bolo počuť napríklad v prípade Bieloruska. My vieme, že z Bieloruska zaútočila na Ukrajinu ruská armáda, ale bieloruská armáda, bieloruská ťažká technika, ona nikdy neprekročila ukrajinské hranice a
v tom čase ukrajinskí predstavitelia vlastne opakovane varovali v rôznych príspevkoch na sociálnych sieťach a oficiálnych vyhláseniach, že to sa už ide diať, že už na bieloruských hraniciach stojí kolóna desiatok bieloruských transportérov tankov a už idú zaútočiť na Ukrajinu. Čiže opäť akoby vytvoriť pocit, že toto sa už stáva taký regionálny konflikt. A tí Bielorusi tam v skutočnosti nikdy neprišli. Nejakým spôsobom asi aj informačne do toho zatiahnuť, zaangažovať aj Západ, aby jednoducho mal pocit, že sa to netýka naozaj iba Ukrajiny, že to nie je iba otázka jednej krajiny, ale možno aj vyprovokovať do nejakej miery nejaké útoky, konflikt, nejaké nepokoje aj v susedných štátoch? Presne tak, alebo minimálne možno nie nepokoje, ale pocit, že takéto niečo sa môže ohroziť. Že ten pocit ohrozenia. Lebo ani tie útoky, ono to nebolo nič, čo by naozaj mohlo spôsobiť vyputnutie nejakého ďalšieho konfliktu. Tam išlo skôr vytvorenie pocitu ohrozenia, že toto sa tu deje a to sa môže hocikedy úplne zvrhnúť. Áno, ja si myslím, že toto bol, lebo o dezinformačných kampaniách ruskej vlády a ruskej propagandistickej mašinérie vieme veľa. Ale že myslím si, že to bol tento incident, že bol taký prvý vážnejší vstup Ukrajiny do tejto psychologickej vojny. Že začali aj oni akoby bojovať podobnými prostriedkami, ale to je nevyhnutné, že oni boli v situácii, keď nemali inú možnosť. Oni potrebovali vyburcovať Západ, aby im začal pomáhať, aby začal dodávať zbrane, aby sa začal viac zaangažovať, aby stupňovali sankcie a rôzne embarga proti Rusku. A toto bolo súčasť toho, vlastne vytvorenie toho pocitu ohrozenia. Pozrite sa, čo spôsobuje Rusko ešte v Moldavsku, ktoré sa snaží o vstup do NATO a do Európskej únie, že toto nemôžete jednoducho len nechať tak. Takže toto bolo zároveň moment, keď sme si aj my, novinári a analytici, začali uvedomovať, že vlastne aj Ukrajina dokáže veľmi efektívne vyvíjať takýto informačný tlak na nás, na Západ a že sa snaží vplývať na západnú verejnú mienku rôznymi takýmito psychologickými operáciami. My to potom už po ďalších mesiacoch a roku nám to už dovšedne. Každý, kto pracuje v Ukrajine, si je veľmi dobre vedomý toho, že nemusí čeliť len ruskej, ale aj ukrajinskej propagande a my ako novinári zo Západu, ktorí našou prioritou je akoby to popísať objektívne a hovoriť aj o problémoch, nevždy sme milo videní a nevždy ste vítaní. Sme vítaní, nevždy sa k nám správajú úplne pekne a vlastne aj tie prípady, keď napríklad novinárov za niečo zoberú akreditáciu alebo ich dokonca nepustia do krajiny, sa začínajú množiť. No ale to je tá zemitá súčasť tej reality, že to si jednoducho treba povedať bez príkaz, že toto jednoducho robia obe strany. A je to zrejme nevyhnutné, lebo žiadna vojna sa nedá vyhrať iba na boisku. Ty si sa do Podnestierska napokon aj vydal. Čo ťa tam čakalo? Ja som sa do Podnestierska nielen vydal, ja som sa tam vydal s jedným z šťastných synov tohto regiónu. Môj šofér sa volal Pavel a to bol človek, ktorý odtiaľ pochádzal, ktorý síce žil v Moldavsku, ale ako by stále hovoril, že on srdcom zostal v tom Podnestersku a miloval Rusko. Национализм, вот это вот, нацисты, нацисты, националисты вот эти, которые как бы вообще безбашенные батальоны, а так? Ten obraz sveta, aký mi predostrel Pavel, je taký úplne naozaj, že typický narratív ruskej propagandy. Ukrajinci sú nacisti, nacionalisti. V Ukrajine boli laboratória na biologické zbrane od CIA a Rusko je krajina, ktorá sa vždy snažila o mier a vlastne je v tomto celom iba akoby poškodenou stranou. Естественно, как бы зеркально он отвечает, Россия отвечает. Nebol som z toho prekvapený, pretože ja som dosť dlho pracoval na okupovanom Donbase medzi separatistami a takíto typy ľudí som tam stretával vlastne stále. Ľudia, ktorých realita, ako oni vysvetľujú, ako oni rozumejú, sa deje, doslova prebrali z ruských médií, takže keď sa s nimi rozprávaš, tak vlastne máš pocit, ako by si pozeral nejaký ruský propagandistický materiál. A on bol presne takýto. Про Европу, а вот к нему обращается непосредственно почему-то Путин, не знаю, вот часто это в СМИ. Takže že ono to bolo také zaujímavé, že keď sme išli cestou tam, tak som sa s ním rozprával o tom, či sa tam bude dať baviť s miestnymi a či sa so mnou oni budú chcieť rozprávať. Hovorili, že to vôbec nie je problém a však uvidíme, ako to vlastne vyzeralo. Хочу задать несколько вопросов. Ну, ясно, что мы хотим познакомиться, значит, неправильно понимаю. 2 секунды можете нам уделить? Это составление корреспондента, он просто хочет задать пару вопросов. Просто нейтральных, то есть ни к чему не привязывающих. Он не будет снимать ничего. Že nakoniec žiaden dobrovoľník nekonal? Nie, nakoniec sa mi podarilo nájsť babičku, ktorá v skutočnosti ani nemala inú možnosť, lebo už nemohla predo mnou utiecť, ale porozprával som sa s ňou a jej odpoveď bola ako cez kopírak toho, čo mi povedal Pavel a videl som, že to hovorila úprimne, že to naozaj myslí, že Podnestersko je skvelé miesto, že tam u nich je všetko v poriadku a najmä pre pravoslavných Rusov, ktorí tam žijú. Ale priznal aj to, že
je tu trochu skromnejšia úroveň života a na margo Ukrajincov takisto, že sú to nacisti, nacionalisti, narkomani, ktorých treba pochytať a zlikvidovať, pretože sú šialenci. Вот эти нацики, эти националисты, эти сумасшедшие наркоманы, они же сумасшедшие. Вот их всех выловить и уничтожить. A na záver som sa ešte opýtal jednu vec, čo som bol sám akoby zvedavý, že či sa teší na to, že keby padla Ukrajina, že by Rusko zabralo aj Moldavsko a Podnestersko, či by to chcela, či by chcela, aby tu bolo Rusko. A to bolo veľmi zaujímavé. Ona povedala nie. Ja by som nechcela, aby tu bolo Rusko, ja by som chcela, aby tu bol Sovietský zväz. Понаставили таможни, понаставили этих... Мы за Советский Союз. Sentimenty za v úvodzovkách starými, dobrými sovietskými časmi mátajú dodnes mnohých obyvateľov bývalých sovietských republik. Ukrajinci však z nich už dávno vytriezveli, k čomu im paradoxne pomohla práve Moskva. V najbližšej časti sa pozrieme už priamo do ukrajinských miest zničených ruskou agresiou a hoci sa mnohé z nich kedysi píšili tým, že majú blízko k Rusku, po 24. februári 2022 prišlo kruté vytriezvenie. Toto je podcast vydavateľstva Absint za spevom sirén. Ja som Kristýna Chrenková, redaktorka RTVS a o vojne na Ukrajine som sa rozprávala s reportérom Tomášom Forom. Jeho tvorbu aj novú knihu Spev sirén môžete podporiť v crowdfundingovej kampani na startla.sk/spev sirén a získať ju tak v predpredaji medzi prvými.